večer. Je tu Tomáš Hudák. To je muž, ktorý nevie, čo je hanba a kúpať sa čapice. Tomáš je pre slovenský humor to, čo... Trolinku ojazdený olej do motora auta. Trošku premaže a nezadre. Tomáš Hudák. To je človek, do ktorého uvedomovacej pauzy by sa zmestilo aj priemerné divadelné predstavenie. A ešte malé dohrávky by mohli byť v tých prídychoch. No... Tomáš Hudák prišiel tiež. Ja som veľakrát u neho Čo? Ja som veľakrát u neho prespal a musím povedať, že v poslednom čase u neho badám zmeny. Odkedy býva so svojou partnerkou, musí si v byte zvykať na prítomnosť iných neznámych predmetov, ako saponát, hrebeň a tak ďalej. A... Ja vám na ňo prezradím tajomstvo. On je čerstvo zasnúbený. Juj! A je úspechom nášho pokolenia, že jedna skvelá žena je ochotná vydať sa za človeka, ktorý vyzerá ako Peter Lipa Zajíc. Dámy a páni, Petra Polnišová. Žena, kvôli ktorej slovenské televízie začali vysielať vo formáte 16:9. Naozaj nebudem dlho chodiť okolo horúcej kaše, povieme si to na rovinu. Roky sme tu čakali na komičku rozmerov Stely Zázvorkovej. A čo máme? Komičku rozmerov Stely Zázvorkovej. Môže to už konečne niekto tej zlatej rybke naformulovať jasne. Čo už je Petra Polnišová za komičku, keď ešte aj Karol Sudor sa aj v rozhovore musí pýtať prvú otázku, či pozná nejaký dobrý vtip? Akože, what the fuck? To je ako Murára sa pýta, či pozná Maltu. Alebo Nikodýma, kedy sú voľby, hej? Polnišová je skrátka všetko... Len nie to, čo by sme chceli. Prerazila aj na doskách. Dvakrát si to počiarknem a pomýlim sa. Na doskách, ktoré znamenajú, no, Slovensko. V Gunagu zatienila. Ja seriem na to. Prečo si vyberáš tie najmenšie javiska na Slovensku? Ja neviem. Skrátka, Petra Polnišová chytila svoju kariéru z opačného konca. Začínala ako óperka a čašnička v londýnskom bare. Tam väčšinou komici končia. Petre cestu nahor predšľapali v rodine generácie predtým. V jednom rozhovore povedala, že jej praprapredok bol cigánsky prímaž na dvore Márie Terézy. Klobúk dolu, fakt, ktorý sa už vyššie zo Slovenska nedalo. Pozor. Čiže ty nemáš dnes náhodou... Ste tu vo Všeobecnej zdravotnej, alebo niečo? Petra vyštudovala bábkoherectvo na VŠMU. Sú len dva dôvody nedokončiť túto školu. Buď predčasne zomriete, alebo sa voláte Juraj Čokotabaček. Diplom z babkariny však Petre prospel aj z iného dôvodu. Na rozdiel od viacerých hercov z SND sa nemusí cítiť trápne, keď vidí drevo na javisku. Na prímačkách na činohru, ale pozor, vypadla už hneď v prvom kole. Nechápem, asi v tom roku fakt hľadali hercov. Navyše si ju vraj pomýlili s Mečiarovou dcérou Magdou. Hej. Tomu už vôbec nerozumiem. To kto bol v porote? Stano Dančiak, hej? Polnišová potom odišla do Talianska, kde boli unesení jej diplomom. Áno, nech vás to nemýli. To je krajina, ktorá síce dala svetu Pavarottiho, ale dovolí spievať Ramazzottimu.
A tam v tom malom divadielku v Miláne by bola aj zapadla, keby to kurník celé neposral Dano Dangle. Áno, to je ten, vďaka ktorému poznajú Paľa Demitru aj v Cannes. Ste to nevedeli? Je to druhý najúspešnejší slovenský film. Viac ľudí videlo v kinách už len Rytmusov Sídliskový sen. Vážne, mne z toho vyplýva, že Slováci sa radi dívajú na padajúce hviezdy. Ne? Skrátka a dobre, Dano Dangle dostal mladú Polnišovú do televíznej relácie SOS. Zajedno si títo autori zaslúžia rešpekt. Hej? Akože málo kto má tie gule pomenovať svoju show podľa prvej reakcie divákov na testovacom premietaní. Hej? To si... Povedzme si úprimne, žiaden herec nečaká, že ho preslavia hneď veľké roly ako Hamlet, Anna Karenina alebo doktor Lucky. Ale to, čo vám vyhodí pri Petre Polnišovej filmová databáza IMDB, by zaskočilo aj Petra Konečného. Fakt akože... Edita Papeky? Duňa? Bulovíši? To neviem, či to je, to, či je od Tolstoja, alebo čo? Mora Monsterová? Že nič vám to nehovorí? Ona za to dostala 6 otov, priatelia. 6 otov, hej? Keď si to premeníte na Oscary, Meryl Streepová za ňou furt o 3 zaostáva, kur... Priatelia, a to všetko za reláciu SOS, na ktorú keď sa ešte aj v televíznych kvízoch pýtajú, že čo to je, tak je, že písmenko, písmenko, písmenko. Neviem. Neviem. Šesť otov a furt najlepšie, v čom hrala, je Ordinácia v Ružovej záhrade. Je ešte vôbec na Slovensku herec, ktorý nehral v Ordinácii v Ružovej záhrade? Vážne sa pýtam, fakt. Herec, pravím. Juraj Šokotába. Ja, toľko lekárov ani u nás nie je, koľko hercov ich tam hralo, hej? A všetko odborníci, aké sme ani na Slovensku neboli. Oni, keby Schumachera operovali v Ružovej záhrade, už dávno chodí. Ale pozor, hej, tú záhradu aspoň niekto písal. Táto žena však dokázala držať ľudí pri televízoroch aj vtedy, keď ste sa kúkali na Boha pustu, čo mi práve napadne show, hej? Písmenko, písmenko, partička, hej? Presne, ale kto mne vráti tie stratené večery, hej? Mne nikto nepovedal, že raz videné už neodvidím, hej? Petra Polnišová povedala v jednom rozhovore, že mali heslo, že trápnejšie vyhráva, hej? Boha, toľko remisov nevidel v našej lige, ani keď ju sponzorovala Nike. A ten Danglov rehot, počkaj, ty si ho raz bránila tým, že sa, teraz ťa budem citovať, hej, že on sa tak rehoce na celú papuľu aj hodinu, keď počuje dobrý vtip. To okej, okay, ale prečo sa rehotal tam? Hej? Ak ste s SOS skončili, lebo sa to už nedalo kam posunúť, tak toto nebolo ani kam vrátiť. A vy namiesto, aby ste s tým skončili, s tým začnete túr po Slovensku? Akože ja chápem, že markizácky divák si nič nezaslúži, ale čo vám urobili tí nevinní ľudia v Lučenci, Viete, ak je Polnišová výnimkou, ktorá potvrdzuje pravidlo, tak určite to, že nevstúpiš dvakrát do tej istej rieky. Hej? Ona nie, že vstúpila, ona sa v ňom utopila normálne. Písmenko, ne, credence. Nobelovú cenu tomu, kto sedel nad tým názvom. Hej? Bo chcel by som vidieť jeho kuchyňu. A ona do toho namočí ešte najlepšiu kamarátku. Hej? So Zuzkou Šebovou vytvorili, a teraz pozor, prvú čisto ženskú slovenskú komickú dvojicu. Viete, komické dvojice vznikajú, keď je pretlak vtipov a treba si ich rozdeliť na dvoch, hej? Akože, jak to funguje u vás? Si striháte o ten jeden, alebo? Ale zase pozor, krivdili by sme Petre, keď sme nepovedali, že hrala aj vo vážnych veciach. Za tie menej známe spomeniem aspoň Hornú dolnú, či Hot Bobrom, Svišťom, kur, Svišťom. Na čo si to ja počiarkujem? Hot Svišťom. Petre sa však daria v divadle. Krem toho, že je dnes tu, tak hrala aj v divadelnej hre, že štyria na kanape. Neviem, jak sa nám tí traja zvyšní zmestili, ale štyria na kanape, ktorá divákov láka na jemnú erotiku, napríklad tým, že tam môžete vidieť, ako Emil Horváth mačka jej prsia.
To je asi rovnako vzrušujúce, ako jej Petra Polnišová mačkala prsia Janovi Koleníkovi, alebo ja neviem. Bulvár si nedávno všimol, že Petra schudla 12 kg. Potlesk, poprosím. To je niečo. Nevážne, akože také Judíniovi sa to nikdy nepodarí, povedzme si na rovnú. Napriek tomu to nestačilo na to, aby v reklame na VUB nechali v zábere skutočné Petrine nohy. Neviem, či ste vedeli, ale ten záber odsúkne nadol. To je musela prepožičať dublérka. A tak rozmýšľam, ale zase, ak v reklame tak záleží na estetike, tak už rozumiem, prečo 100 tabletov týždenne Dangla radšej nakreslili. Ale Petra Polnišová je napriek všetkému povedanému človek s veľkým srdcom, vždy pripravený pomáhať. Dokázala to aj naposledy, keď išla s ďalším veľkým srdcom Vandou Hricovou zaniesť pomoc utečencom do Rakúska. Ja sa priznám, ja som nechápal to rozhorčenie ľudí na Facebooku, keď sa ukázalo, že utečenci sa toho nedotkli a nechali to pohádzané po zemi. Čo ste čakali? Tí ľudia sú z Afriky, hej, na čo sú im XXL trička. A teraz vážne. Petra Polnišová je pre mňa bez debát najsexy ženou slovenského showbiz. Dobre, druhou najsexy ženou, sorry, Milka Vašáriová. Milka porotýkame, bojas. Petra nám ukázala, že ženskosť je výsada dám, ktoré vedia, že najkrajšie sa človek smeje sám na sebe. Do slovenského humoru priniesla živelnosť, nevinnú detinskosť a spontánnosť, s akou femme fatale vstupujú do životov mužov. Nech si to všetko vydrží, aj vtedy, keď sa bude treba smiať cez slzy, lebo vám, že nám to vždy pristane. Dámy a páni, je mi cťou, že tu môžem byť dnes s Petrou Polnišovou.